Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, venujeme sa Menstacku. Cieľom dnešnej lekcie bude presunúť kompiláciu JSX zo strany browsera, prehľadača do vývojárskeho prostredia. Našim cieľom je teda, aby si klient stiahol už vanilkový JavaScript, nie JSX. Presunieme sa do nášho priečinku. Spustíme tu náš editor, ktorým je Microsoft Visual Studio Code. A začneme tým, že tento skript presunieme do samostatného súboru. Takže si vytvoríme v priečinku verejný súbor app.js a presunieme do neho tento JSX program command x command v command s a tu musíme ten súbor teraz nahrať. Takže zdroj bude app koncovka JSX. Tu som dal zlú koncovku, musím to opraviť. Premenuj. Ešte to nie je vanilkový JavaScript, ešte stále je to JSX. Uložíme to. Teraz si spustíme náš server. Node server. Počúva na porte 3000. Localhost 2.3000. A vidíme, že to funguje aj s tým externým súborom JSX. Zobrazíme si konzolu a zobrazíme si sieť network. Dáme to obnoviť a tu vidíme všetky súbory, ktoré sa nahrali a tu je ten náš hľadaný app.jsx. No a my chceme, aby sa tu miesto toho objavil súbor app.js. Ako to urobíme? Budeme potrebovať dva balíčky. Prvým balíčkom bude Babel Command Line Interface. Nainštalujeme to ako vývojárskú závislosť. Buď použijeme tento zápis, alebo stačí dať pomlčku veľké D. Otvoríme si aj stránku s dokumentáciou a ideme teda nainštalovať ten Babel a budeme potrebovať ešte ďalší balíček, ktorý nájdeme tiež na tejto stránke npm.js.com. Ten balíček sa bude volať Babel preset a React. A môžeme to nainštalovať súčasne. Zastavíme si náš server. Ctrl-C. npm nainštaluj Babel Command Line Interface a Babel preset React. A chceme to medzi
vývojárske závislosti, tak dáme pomlčka D. Keď sa nám to všetko nainštaluje, tak tieto závislosti sa nám objavia aj v tom balíčku package.json, ale nie medzi normálnymi závislosťami, ale medzi vývojárskymi závislosťami, pretože tieto závislosti nebudeme potrebovať na strane servera, ale iba počas vývoja. Pozrieme si ten balíček a vidíme, že tu pribudli dve vývojárske závislosti. Tu máme jednu normálnu závislosť Express. No a teraz si pozrieme, ako sa pracuje s tým command line interfejsom. Môžeme kompilovať jednotlivé súbory. Môžeme kompilovať priečinky. To použijeme my. No a keď kompilujeme priečinky, sa najskôr dáva priečinok, z ktorého budeme kompilovať. Potom táto voľba, ktorá nám určuje výstupný priečinok, kde to chceme ukladať, a meno toho priečinka. V tomto prípade by sme kompilovali z tohto priečinka do tohto priečinka. A miesto tohto nastavenia môžeme použiť iba pomlčka D. Lenže my chceme ešte využiť aj ten náš preset. Nesmieme zabudnúť, že tu na konci ešte pribudne s presets. Takže použijeme to takto. Presets rovná sa, a zatiaľ používam aj iba React. Najskôr si teda ideme vytvoriť priečinok, kde budú zdroje. Takže presuniem sa mimo, vytvorím priečinok menom zdroje. A tam presuniem z verejného priečinka ten súbor app.jsx do zdrojov. A keď sa to skompiluje z tohoto súboru app.jsx v priečinku zdroje, sa urobí súbor app.js v priečinku verejný. Takže si pripravíme už aj zmenu v indexe, tak konečne sa dostaneme k tomu app.js a už to bude obyčajný JavaScript, takže tento typ môže ísť preč. Uložíme. Teraz to najskôr skompilujeme ručne. Musíme sa dostať k tomu Babelu. Keď si pozrieme node moduly, tak tu máme priečinok bin.bin a v tom priečinku máme Babel. Keďže sme nenainštalovali ten Babel globálne, tak musíme zadať celú cestu. Takže node moduly lomeno bodka bin lomeno babel. Teraz nasleduje meno priečinku, z ktorého chceme kompilovať. Meno toho priečinku sú zdroje. Potom nasleduje výstupný priečinok. Myslím, že to bolo veľké D. Môžeme si to skontrolovať. Malé D. Teraz do ktorého priečinka to chceme kompilovať? Do priečinka verejný. A ešte musíme použiť aj to presets, čiže tento riadok. Skúsime to najskôr bez toho rovná sa. Pomlčka, pomlčka. Presets React.
Enter. A funguje to. Vidíme tu ten zápis. App.jsx sa skompiloval do príčinka verejný ako App.js. Pozrieme si to. Priečinok verejný, App.js. Môžeme si znovu spustiť náš server. Localhost 3000. Stránka funguje. Zobrazíme si sieť, obnovíme stránku a vidíme, že už prišiel súbor App.js. Takže browser sa už nemusí starať o tú kompiláciu. Takže môžeme z toho indexu HTML vyhodiť tento skript, ktorý to mal predtým na starosti. Command S. Reštartujeme. Nemusíme reštartovať server, pretože sme menili iba index. Obnovíme a vidíme, že to funguje. Toto by bolo pomerne otravné. Po každej zmene v tom súbore JSX písať takýto dlhý riadok kódu. Preto to zmeníme tak, že v tom balíčku JSON si pridáme vlastný skript a ten skript nazveme kompiluj. No a tam napíšeme vlastne to, čo sme písali do toho príkazového riadku s výnimkou toho začiatku. Tu stačí napísať Babel, pretože Node.js dokáže nájsť Babel, vie, že ho má hľadať v tých Node moduloch. Takže Babel, začíname so zdrojov. Výstupný priečinok je verejný a používame preset React čiarka, no, pretože toto je vlastne JSON objekt. Uložíme a zmeníme tento súbor app.jsx. Zmeníme tento text. Veľká a twin vesmírna korytnačka. Uložíme. Zastavíme server a teraz spustíme ten náš skript npm run a meno toho skriptu. Ten skript sme nazvali kompiluj. A vidíme, že sa to vykonalo. Si tu môžeme ešte aj skontrolovať. Takže v priečinku verejný. Áno, je to tu. Je tu ten text. Overíme si to aj tak, že spustíme znova server. Obnovíme stránku. Veľká a twin, vesmírna korytnačka. Už je to lepšie, ale stále je nutné po každej zmene v tom súbore app.jsx prejsť do terminálu a spustiť tú kompiláciu. Je tu ešte ďalšia možnosť. Keď si pozrieme
tú dokumentáciu. Existuje nastavenie menom watch alebo pomlčka V. To automaticky sleduje zmeny v tom priečinku a keď k tým zmenám dôjde, tak automaticky prebehne kompilácia. Tak máme dve možnosti, buď toto premenovať a pridať tam to nastavenie watch, alebo si vytvoriť nový skript. Vytvoríme si nový skript, ktorý nazveme sleduj. No a bude tam v podstate to isté, čo predtým, takže Babel. Budeme sledovať zdroje. Kompilovať to budeme do priečinku verejný. Využijeme presets od Reactu a bude sa to robiť automaticky pri každej zmene. Uložíme. Ideme teraz meniť ten náš súbor app.jsx a uvidíme, či sa to automaticky tá zmena po uložení prejaví v súbore app.js. Hovorí sa, že všetky cesty vedú do Ankh-Morporku. Ukladám. Pozrieme si teraz app.js. Nič sa nezmenilo, pretože sme urobili veľkú chybu. My sme nespustili ten náš skript. Takže ho spustíme. Musíme si otvoriť novú záložku a tu ten skript spustíme. Objavila sa nám chyba, pretože sme urobili ďalšiu chybu. Keď otvoríme novú záložku, nesmieme zabudnúť presunúť sa do správneho priečinku. My nie sme v priečinku Mentko, takže sa tam presunieme a teraz môžeme ten skript spustiť a vidíme, že tento skript zistil, že nastala zmena a urobil kompiláciu. Takže keď si pozrieme stránku, vidíme, že je aktualizovaná. Tak urobíme ešte jednu zmenu, aby sme videli, že už sa nemusíme teraz starať o príkazový riadok. Už to bude prebiehať automaticky. App.jsx, aspoň to využijeme na to, že dáme odpoveď. Nie je to pravda. Všetky cesty vedú z Ankh-Morporku. Uložíme. Pozrieme si terminál a vidíme, že znova prebehla tá kompilácia. Pozrieme si aj stránku. Obnovíme ju. Funguje to. Takže naša práca so súbormi JSX je teraz už pohodlnejšia. Končím túto lekciu, ktorej sme si ukázali, ako previesť kompiláciu JSX zo strany prihľadača do vývojárskeho prostredia. Do prihľadača potom už sa bude posielať iba skompilovaný JS súbor, v našom prípade súbor app.js.